včelársky rok v Pribiline. Bol to roku veľmi špecifický, nakoľko jarný rozvoj kvetov nastal veľmi prudko, veľmi prudko prišlo oteplenie, čo spôsobilo to, že včelstva, ktoré boli rozvojom trošku niekde inde, pozadu dá sa povedať, nestihli využiť tú znášku. Tým pádom bol ten jarný med ako keby trošku premeškaný a opozdený. No a na základe toho hlavná znáška, ktorá mala v sezóne byť, utrpela ďalej ochladením, ktoré vlastne prišlo v tom čase, prišli dažde. Včelstva síce už v sile boli, ale počasie nedovolilo, aby včelky lietali. Takže dá sa povedať, že tohto roku bude medu znova menej. Trošku sa to vykompenzovalo v jeseni, kedy tie neskoršie kvitnúce rastliny dovolili včelám toho nektáru nabrať viacej. No ale nevyváži nám to už celú sezónu. Je to proste citeľné pre včelárov. Čo sa týka návštev medveďa na našej včelnici, momentálne s týmto problémy nemáme, nakoľko sme investovali čas a úsilie do kvalitného elektrického ohradníka, čo je ako veľmi dobrá prevencia proti tomuto medveďovi a proti škodám, ktoré pácha. Jeho dostatočne udržať vo vzdialenosti je však potrebné, aby bol ten ohradník veľmi dobre skonštruovaný a aby bol udržiavaný. Vieme o prípadoch, kedy v dedine pri Biline dole medveď spôsobil škody a aj keď to bolo v intraviláne, hlboko v intraviláne obce, práve absencia tohto ohradníka možno dovolila, aby si ten medveď zašiel až takto ďaleko a spôsobil, čo spôsobil. Čo sa týka ďalšieho fungovania našej včelnice do budúcna, aj napriek tohto ročnému nejakému neúspechu, dá sa povedať, plánujeme ísť ďalej s tým, že treba flexibilne prispôsobiť toto včelárstvo na dané podmienky, poznať krajinu a ako náhle sa mení počasie, ako sa náhle menia podmienky, treba s tými včelami pracovať tak, aby sme ich prispôsobili tomu, čo sa vlastne v okolí deje. A jedine tak je možné tú znášku lokálnu využiť na 100% a mať z toho aj nejaký ten úžitok. Tohtoročná sezóna včelárska nám v Pribiline priniesla ešte jedno veľké ponaučenie, a to v podobe trošku komplikácií v zdravotnom stave včelstiev v našej oblasti, a to vo forme moru včelieho plodu, kedy boli lokalizované ohniská, identifikovali sa, následne k tomu RVPSK pristúpila zodpovedne, ohniská sa zlikvidovali. Je však potrebné apelovať na to, aby včelári zvýšili nejakú formu hygieny a dbali na hlavne správnu včelárskú prax, kde je treba dodržiavať hygienu včelstva, obmieňať dielo a držať včelstvo v 100% sile, v 100% zdravotnom stave. Jedine tak predídeme týmto komplikáciám do budúcna a vyhneme sa tomu v plnej miere.